Otoč! Ahojte, vítam vás na našej perfektnej strelnici Schulerochu a na našom kanáli T-Rex Guns. Volám sa Tomáš a začali sme trošku neštandardne. Dneska si povieme, ako som si vyberal zbraň do lesa. Všeobecne si prejdeme celým procesom toho, ako som vôbec k tejto zbrani došiel. Dneska to v našich lesoch už je také, že toho medvedíka môžete stretnúť a som zastanca toho, že radšej mať a nepotrebovať, ako nedaj Bože musieť potrebovať a nemať. Ako najdôležitejšie aj tak sa vyhýbať stretu a vôbec nejakému konfliktu, čo najviac sa len dá, neeskalovať to, ale keď už vám pôjde o holý život a náhodou to zviera na vás zaútočí, tak je to jedno, či to bude pes, diviak, medveď, proste je lepšie niečo mať a chcel som mať niečo výkonnejšie. Voľakedy som nosieval svoj revolver v ráži 357 Magnum alebo 9-kovú pištol. Bolo to skôr pre môj dobrý pocit, ale dneska už je to troška horšie, tak som sa rozhodol, že fakt budem chcieť nejaký adekvátny náboj k tomu. A teraz môžeme vlastne začať tým, ako som prešiel celým tým procesom. Prvé, čím som sa zaoberal, bolo výber zbrane. Automaticky som vyučil všetky revolvery, pretože revolvery majú menšiu kapacitu, to je prvá vec. Druhá vec je, že musíte pretláčať každú ránu a keď som to skúšal po praktickej stránke, či na strelnici, či na ostatný, tak aj napriek tomu, že aj keď strieľam production VPSCčku niekedy a musím pretláčať tú prvú ránu, tak aj tak, keby som mal pretláčať každú ránu, tak nie som taký 100% presný a musel by som s tým fakt veľmi, veľmi trénovať, aby som vedel vôbec niečo s tou zbraňou efektívne urobiť. Keď si zoberiem len po tej stránke použiteľnosti, tak prvá vec sú mieridlá. Mieridlá sú pekne zvýraznené, je to z tých lepších modelov mieridiel, ale nie sú tam 30-aky a ja v podstate 30-aky chcem, hlavne keď som kde v noci alebo niečo také, tak chcem mať zhruba prehľad o tom, kde mierim. Druhá vec je svetlo. Spôsob, ako si upnúť svetlo na revolver, neviem si to predstaviť. A zase likvidovať si revolver s tým, že by sme tu vrtali dve diery, dali tu hnusný rail a potom to bolo takto nastavené, akože nie, za mňa to není veľmi voľba. Ďalšia vec, ktorá bola na revolveri, je jeho pohotovosť. Nabijem si ho teraz vystrelenými nábojnicami, aby som si necvakal po prázdnych komorách, aj keď tracker má vlastný odpružený úderník, ale keď si zoberieme, zvyknem strieľať dosť veľa z 9 Luger a na IPSCčku, keď pretláčam prvú ránu. Keďže strieľam športovo production divíziu, mal som tu iba Beretta 92 na strelnici, ale má SADA systém, takže vypálim si nejakú prvú ranu. Cvaknem si ju dole, no a v podstate, keď potrebujem vystreliť, tak ja nesmiem sklopiť tú búchačku, keď pretláčam spúšť. Ale vo svojej podstate, ak strieľam pomaly, tak to vyzerá takto. Ale cvaknem ju, keď ju potrebujem vytasiť a vystreliť, tak je tam znova. Ak si zoberieme, ako vyzerajú výstrely, tak si myslím, že je to bez problémov na tých 8 metrov, čo som teraz strieľal. Takže toto je dosť v pohode a nemyslím si, že som nejaký začiatočník v rámci pretláčania. Ale s revolverom mi to tak nejde. Tá spúšť má úplne inú charakteristiku a s týmto nie som naučený, nemám tak veľa odpáleného. Takže keď ho aj zapichnem, tak prvá vec zapichnúť, ten úchop je zase iný, ako som navyknutý z pištoly. A keď strieľate pištol 99% času, tak ten prechod na revolver není aspoň pre mňa taký jednoduchý. Takže keď to zoberiem, nahodím, ťahám dlhú spúšť a vyjde rana, ťahám dlhú spúšť a vyjde rana. Nie je až také jednoduché nestláčať, nestrhávať. Zatiaľ čo na samonabíjaciu pištol, keď tam máte rail, hodím si tam svetlo kedykoľvek, keď potrebujem, si ho tu nacvaknem, už mi tu drží bez problémov. Vpredu mám tritiové mieridlá, aj tá pohotovosť,
keď ju mám nabitú a natiahnutú, tak je rýchla. Stláčam spúšť, pokiaľ mám zásobník. Keď mi dojde náboje, viem si ho relatívne rýchlo prebiť. Takže po tejto stránke je to také, že povedal som si, že revolver radšej zadampujem a išiel som do iného typu zbrane. Samozrejme je oveľa lepšia pojada nábojov, ktoré do neho môžete využiť, ale som povedal, že musí to byť samonabíjacia pištol. Pôvodne som chcel SADA systém. Za mňa má single action, double action dosť veľkú výhodu oproti strikerom. Striker môže mať aj ľahkú spúšť hneď od začiatku, zatiaľ čo keď máme prázdnu zbraň a máme SADAčko, scvakneme si kladivu na prvý raz a teraz ideme odpáliť prvú, máme blokáciu úderníka poistku a zároveň aj pádová poistka to je. Ak by spadla zbraň na čumák, tak nám zachytí kladivo len v tejto zadnej polohe, ale keď chceme vystreliť prvú ranu, ideme a máme ťažší odpor spúšte, potom už nám zbraň zacykluje a ideme ľahkým odporom spúšte. Takže ak by sme chceli takúto zbraň mať uloženú niekde voľne vo vrecku, tak je to o dosť bezpečnejšie ako nejaký striker. Veľa týchto strikerov má výhodu v tom, že majú na spúšti nejakú blokáciu poistky, ale ako sa už veľa ľudí postrelilo v Amerike a podobne, je možné na tú poistku nejakým spôsobom ju zatlačiť. Do appendixového púzdra zobere vám tričko, zacvakne sa a vyjde rana. Zatiaľ čo tu je ten odpor oveľa znateľnejší. Takže keď máte, čo ja viem, nejakých 5-6 kg na pretlačenie, na prvú ranu a potom každú ďalšiu strieľate za 1,5 kg, tak je to niečo iné, ako keď strieľate 1,5 kg každú ranu. Mám radšej tento systém, ale nevyhýbal som sa ani strikerom. Druhá vec, ktorou som riešil, je vlastne to, že aký náboj si vyberiem. A nosil som 357 Magnum. Keď si čítate americké fóra, tak zistíte, že tento náboj je dosť dobrý a dostačuje zvyčajne na väčšinu zvery, ktorú máme. Ale prvá a taká najväčšia nevýhoda bola to, že som nevedel strieľať bez uší. Tá 357 Magnum aj zo štvorpalcovej hlavne je strašne taká pixkľavá a vystrelíte prvú ranu a už po prvej si zakrývate uši a neviete vystreliť bez sluchátok poriadne celý zásobník. Plus, keď k tomu pridátam ešte môj tinnitus, tak to není žiadna sláva a pistí vám v hlave ešte niekoľko dní. Takže začal som uvažovať o nejakom inom náboji. 45 ACP som rozmýšľal spočiatku o ňom a že ho našlapem na nejaký vyšší výkon. Ale stále ide len o nejaký kompromis. Je ten náboj síce dostatočne využiteľný a na obranu v lese a podobne, ale keď si to zoberieme celkovo, tak prečítajte si fóra a ten náboj existuje niečo lepšie. A keď už som mal riešiť nejakú zbraň, tak som sa rozhodoval o tom, že dobre, tak urobíme celý koncept, nebudem robiť kompromisy. Keď som si čítal fóra, bola tam aj možnosť 760x25, ten má oveľa väčšiu prieraznosť. Niektorí ľudia to aj nosia v Amerike, ale vravel som si, tak to je zase druhý opačný protipol. 45K má veľkú energiu zastavovaciu, ale ide do plitko, do toho balistického gélu. 762x25 na druhej strane preráža ten balistický gel, ale tá energia je nižšia a neodovzdávajú. Preto som začal uvažovať o tom, že aký náboj využijem. No a začal som rozmýšľať, že či to bude 357 SIG, kde som znova prišiel k tomu, že bez sluchátok to nedám. A došiel som k tomu, že 10 mm auto odporúčajú, či už na Aliaške, používajú tento náboj často. A začal som si o tom čím ďalej, tým viacej čítať, no a došiel som k tomu, že to bude dobrá voľba. Dá sa našlapať na 1050 joulov, prieraznosť v balistickom gele je od 30 až do 80 cm. Samozrejme, veľa závisí na strelive, aké používate, ale mať niečo, čo má 400, 500, 600 joulov, alebo mať niečo, čo má 1000 joulov, tak radšej volím mať ten účinnejší repelent, ako mať niečo, čo je slabšie a nemusí to zaúčinkovať. Lebo na jednej strane, keď nedaj Bože budete musieť tú zbraň použiť, tak jedna vec je zasiahnuť ten cieľ, druhá vec je opakovane zasiahnuť ten cieľ, alebo mu dať aspoň jednu ranu a či tá rana bude dobrá, to je otázka. A je to aj na tom, ako vy ovládate svoju zbraň. Takže som začal uvažovať, že áno, do tohto náboja by som šiel, lebo sa mi to celkom páčilo. Momentálne nemám slúchatka ani štuple, chcem len demonštrovať tým, že aj náboj, ktorý má nejakých tých 700 joulov, lebo tieto 180 grainovky mám na 700 joulov, sú počúvateľné a dá sa to využiť aj bez toho. Pozor, strieľam! Som schopný takto strieľať. S 357 Magnumom nie som schopný vystreliť ani už tú druhú ranu, lebo už je to veľmi zlé. Takže taká len malá demonštrácia.
Náboj som už mal vybratý, takže som sa rozhodoval o to, aký typ zbrane chcem vlastne používať. Urobil som si prehľad, akých zbraní by som to mohol použiť. Psík nám tu troška šaškuje, on zbožňuje sneh, ale poďme sa teda vrátiť k tomu výberu zbrane. A uvažoval som najprv, že si kúpim Sig Sauer 226. Ja som na ne celkom zaťažený, v respektíve 220. Tá sa robí vražiť 10 mm auto, ale vravel som si, že pri tej cenovke tej búchačky a na to, aby som ju nosil, oškrábal ju, poničil, možno mi niekde zahrdzavé, som si vravel, že to je strašná pecka. Tá finančná hodnota je okolo 2,5 tisíc, keď sa dobre pamätám. A to je proste čiastka, ktorú som nechcel dať za zbraň, ktorú budem ničiť doslova vonku a denne nosiť. A začal som vyučovať zbrane s oceľovým rámom, lebo nechcem mať ploché nohy z toho, ako tú zbraň budem nosiť, lebo tá hmotnosť je vysoká. Nosím to so sebou na turistiku, tak prečo by som mal nosiť 2 kg železa, keď nemusím nosiť 2 kg železa. Takže som uvažoval ďalej. Prišiel do úvahy ešte Sig Sauer 320 X10, ale táto zbraň mi prišla, že za prvé nebola ani jedna na Slovensku, aj cenovka bola okolo 1300 €. Rovnako bola kúsok ťažšia a začali byť problémy s tými spúšťami, tak som si povedal, že týmto smerom nejdem. Nechcel som žiadnu zbraň, ktorá není zavedená niekde, alebo má novú históriu. Takže som si vravel, že chcem niečo, čo je odskúšané už aspoň pár rokmi služby a ľudia to majú a bude to fungovať dobre. Takže som ostal ešte pri dvoch možnostiach. Jedna bola Smith & Wesson MP10 a ešte samozrejme Glock 20. Smith & Wesson je v lepšej cenovke ako Sig Sauer, u nás sa dá zohnať okolo 1100 a má dobre niektoré featurey. Napríklad sú na nej oceľové mieridlá, hneď z počiatku je tam platnička, príde vám s 2 zásobníkmi 15 ranovými, takže je to fajn. Jej hmotnosti a ostatné parametre môžete vidieť tuto. No a potom sme mali Glock, 5. generácia je taká viac fancy, taká krajšia. Ale vravel som si, že OK, tak 5. generácia stojí od 1000 do 1150 € a môžem mať niečo, čo je 4. generácie, bude to kus lacnejšie, pozriem sa do komisu, na bazári, no a nakoniec som si kúpil teda svoju 4. generáciu Glocka a som s tým dosť spokojný. Je to síce taká nie úplne pekná tehla, lebo ten nový 5. generácia je zaguľatený a je taký krajší, ale nemal som s tým problém a som pravák. Keby som bol ľavák, tak by som určite šiel do 5. generácie, pretože tá už má obojstranné ovládacie prvky a na tejto 4. generácii viete len prehodiť tlačidlo vypúšťania zásobníka na druhú stranu. Ale napríklad záchyt záveru je na druhej strane. Niekomu to nevadí, samozrejme dá sa s tým žiť a dá sa to natrénovať, ale prečo, keď si môžete niečo utilizovať pre seba, to už neurobiť tak, aby to bolo dobré, nie len čiastočne dobré. Nakoniec som teda skončil so 4. generáciou, bol tam ešte jeden dôvod a bola to hlaveň. Čítal som po amerických fórach, že niektoré typy streliva, hlavne tie hardcasty, olovené strely, napríklad od Underwoodu, ktorým by som sa chcel celkom dostať, tak tieto hardcasty mali problémy vo Glock Marksman hlavni. Zatiaľ čo 4. generácia s polygonálnym vývrtom funguje absolútne bez problémov. To je také niečo na začiatok, no a poďme urobiť niečo zaujímavejšie, poďme si teda zastrieľať. Vyskúšame si teraz urobiť jednu modelovú situáciu. Súdruhovia z Ameriky odporúčajú trénovať toto týmto spôsobom, že máte 6 rozličných terčov na vzdialenosť 20 metrov. Najvzdialenejší je na 20 a približujú sa ku vám, až posledný terč je na vzdialenosť 3 metrov. Toto by ste mali vedieť odstrieľať za 3 sekundy. Je za tým aj určitá racionalizácia. Keďže medveď rozbehnutý dokáže bežať až rýchlosťou 50 km za hodinu, tak v tomto prípade to vie ubehnúť za nejaké 2-3 sekundy. Samozrejme, keď stojí, tak mu to rozbehnutie ešte chvíľu trvá. Takže 2 sekundy, keď to bereme podľa počtov, ale 3 sekundy je to také normálne, aspoň súdruhovia to tak odporúčajú. Vyskúšame si teda pohotovosť, ako sa bude strieľať s Glockom, s plnotučným strelivom a potom mám pri sebe revolver 357 Magnum. Máme nastavený timer na 3 sekundy, ja už budem prichystaný, zbraň budem mať v ruke. Je to vlastne ten čas, ako keby sme simulovali, že ten medveď sa rozhliada, rozmýšľa, či zaútočí. Na mne bolo predtým, aby som sa snažil vycúvať z toho, aby som prípadne na ňo zakričal, snažil sa ho odradiť od toho útoku. No ale keď už sa rozbehne a útočí, bohužiaľ nič iné neostáva, len sa brániť nejakým spôsobom.
Ešte taká malá poznámka, tie medvede môžu aj fingovať útok. Zaútočia chvíľku a potom prestanú s útokom, takže treba fakt rozmýšľať, že netreba tu stlačiť unáhlene. Ako treba nejako vyhodnocovať tú situáciu a fakt, ako brániť sa, až keď je to skutočne najkrajnejšia možnosť. Ale teraz si to poďme vyskúšať. Takže nabijem si zbraň. No a teraz v podstate ja si ho tam pozorujem, ako ma kolega odštartuje, budem strieľať na terče od zadného až smerom ku mne a uvidíme, že kam sa mi podarí dostrieľať. Takže v podstate nejako takto by to malo vyzerať. Strelec pripravený? Jo. Pozor. No, keď to zoberieme, ledva sa mi to podarilo dostrieľať, tá posledná už bola na hrane tých 3 sekúnd. Pozrieme si na zásahy. Zbraň je vybitá. Poďme sa pozrieť, že tuto máme alfu, tu máme alfu. Tu máme vrchnú stranu alfy. Túto ráno už som sa začal plašiť, lebo už som cítil troška stresu, takže toto už je nepoužiteľný zásah. Na 20 metrov použiteľný zásah. A tá prvá rýchleho zdvihnutia, no bolo by to možno nejaké rameno. Teraz sa vrátime späť a vyskúšame to isté s revolverom. Revolver ako taký je kus menej pohotovejší, keď strieľame takúto situáciu streleckú. Takže si to odskúšame. Mám tu 7-ranový Taurus Tracker. Zbraň je už nabitá, pripravená. Terče mám teda na tých 25 metrov a znova začneme takisto ako predtým. Takže zbraň budem mať wow ready. Už som si zbraň vytasil. Tým pádom sa aj pripravím na tú streľbu tým, že si natiahnem kohút. Takže... A teraz môže kolega odštartovať. Strelec je pripravený? Áno. Pozor. Zbraň si zapúzdrím a poďme sa pozrieť, že čo. Prvé dva nič. Moja pretláčaná rana 1. Moja pretláčaná druhá. Tretia šla sem a štvrtá šla sem. A myslím si, že celkom viem slušne pretláčať rany, no a aj tak ste videli, že není to až také dobré. Ono ako tam príde troška toho stresu a časového, tak to stále ešte není útok medveďa, takže vidíte, ono ten revolver ťahá troška za kratší koniec, keď si porovnáme zásahy predtým z pištole a z tohto. Zbehneme si teda pokus s revolverom ešte raz. Prvý raz to nevyšlo veľmi dobre. Ako v podstate mal som tam len jeden zásah, aj to som ho len škrabol. A teraz si povedzme pravdu. Ľudia, čo nosia revolvery, nie 357 Magnum, to je ešte relatívne zvládateľná ráž, ale 44 Magnum 454 kasu, vystrelia z toho 3-krát do roka, dajú si po 10 rán na strelnici a potom už prestanú strieľať, že je to drahé strelivo. Takže ak to trénujete s tým revolverom, super, paráda. Budete s tým revolverom výborní. Ale ak to netrénujete, toto je praktický výsledok. Môj praktický výsledok. Asi som mizerný strelec, ale minimálne mizerný z revolvera určite. Poďme znova na to teda. Takže revolver som si dobil. Takže pripravujem sa na ňo, že je tam. Strelec je pripravený? Áno. Pozor. Už posledný výstrel bol zhruba nejakú tú sekundičku po. Takže odložíme si to a poďme si pozrieť zase zásahy, aké máme. Že táto bola už po funuse, toto ma už žuje. Toto by možno dačo spravilo. Teoreticky nejaké ucho, možno rameno, Boh vie. Znova. Tu som pre istotu nezasiahol absolútne nič. No a táto prvá, možno by to dačo spravilo. Ono hovorí sa, že medvedík je trošku na ranu mäkký, aspoň poľovníci to hovoria, po fórach sa to píše, takže teoreticky by ho možno zastavila už tá prvá. Ale keby náhodou nie a táto ho len naštve, tak až kým prišiel ku mne, tak to bolo dosť problematické. A to sme išli ideálny stav. Bol na 25 metrov, ja som o ňom vedel, mal som natiahnutú zbraň, pripravenú v pohotovosti. Nebolo to nič také a ledva som to stihol za tie 3 sekundy. A nepridal sa k tomu stres z toho, že sa na vás rúti
150 kg živého materiálu. No a keď si zoberieme, že by toto napríklad urobil diviak, tak diviak to je tank v lese, keď si to zoberieme. Aj lebku, kosti, všetko má dosť dobre stavané. No a keď to zoberieme týmto spôsobom, myslím, že by ma už nabral na kli. Minimálne s revolverom určite áno. Poďme si ešte vyskúšať raz toto isté s Glockom a uvidíme. Takže ja si zbraň nabijem. A už mi visí tam. Takže keď ma odštartuješ, môžeme ísť na to. Střelec je vypravený. Pozor. Poďme si pozrieť zásahy. Takže na druhý raz to bolo horší výsledok, ako som strieľal prvý raz. Toto je v pohode. Tá už bola veľmi tesná prvá rana. Možno by ma žul. Tu je to nejaké rameno. Toto je v pohode rana. Toto by neurobil absolútne nič, ak by som ho vôbec trafil. A táto prvá, nič moc teda. Ako vidíte, ale moje šance sú o dosť vyššie ako s revolverom. Zhodnoťte si to sami. Keď už som mal zbraň, začal som riešiť, akým spôsobom to efektívne nosiť. Vyskúšal som si viacero druhov nosenia, viacero kapsičiek. Prvé, čo som nosieval zbraň, bolo klasické appendixové púzdro. Ako je toto? Ono je fajn, máte tam aj svetlo, aj ostatné. Ale keď nosíte tú zbraň v lese, musíte mať za prvé nejaké nohavice s opaskom. Ja som si strašne zaľúbil pri turistike, na ktorú chodím čo veľmi často, mať kraťasy, takže už zrazu bol s tým problém. No a keď máte dlhé nohavice, je to absolútne bez problémov, ale aj tak, keď chodíte v tom lese na tej turistike, tak pokiaľ chodíte s tým appendixom niekde v meste, bez problémov. Ale urobte 25 km, budete to mať odraté v mieste, kde je okolo brucha a je to tak trošku zatrest. Takže bohužiaľ appendix nič. Vyskúšal som nejaké rozličné vrecúška a ostatné veci. Najprv som našiel na tému niečo takéto, bola to kapsička na pás. Nebolo to veľmi zlé. Ono dá sa z toho celkom dobre aj tasiť. A ako to fungovalo, nosil som to asi pol roka v lese. Keď to zoberieme, tú zbraň, aj ako som ju v tom nosil, tak zbraň je vybitá, prázdna, rana istoty. Takže mal som ju uchytenú týmto spôsobom a jej vytasenie bolo relatívne rýchle. Keď si to zoberieme, za nejaké 2,5 sekundy som dokázal vytasiť zbraň a začať strieľať, ale nebolo to také rýchle. Takže keby prišlo k situácii, otvoriť, vytasiť, strieľať. Ako možno by to šlo aj rýchlejšie, ale není to úplne ono. Ďalšia vec, keď sa tieto zipsy posunuli dole alebo hore, tak zrazu sa to zmenilo celé tasenie. Teraz mám zips hore, otvorím a problém. A máte problém. Nebolo to úplne OK, takže som od tejto veci upustil. A keď si to zoberieme, že najrýchlejšie, ak som to vedel, a som si to zavrel. Takže vidíte, není to úplne fajn. Takže túto kapsičku som zadampoval. Potom som skúšal ešte nejaké iné kapsičky. Skúšal som to nosiť aj na turistiku. Nebolo to úplne ono. Ukážem vám, že ako to fungovalo. Mám ju so sebou. Potrebujete mať ale opasok, aby vás tá zbraň nebila po boku. Je to nejaká takáto tá kapsička. Mal som ju prehodené cez rameno. A pištol som mal v tejto pole, samozrejme troška dlhšie natiahnuté. A v podstate tuto som si len rozipsoval a mal som dosť pohotový prístup. Není to znosenie zlé, len má určité svoje nevýhody a táto hrudná mi prišla lepšia. Táto je zase pohodlnejšia v lete, ale znova sa deje to, že vám škrabe krk, keď ste tu. Možno také mäkšie, niečo mäkšie popod ten nylon, aby vám to pomohlo, že vám to neodre po 25 km v lese rameno, ale v rámci toho nosenia je aj táto kapsička možnosť. Zatiaľ sa mi najlepšie osvedčila táto kapsa. Máte zbraň na hrudi. Jej vytasenie je relatívne rýchle, pretože potiahnete za toto, chytíte, vytasíte, strieľate. Bez problémov. Čo ma dostáva ešte aj k tomu, akým spôsobom nosiť ďalšie veci. Pretože minimálne jeden zásobníček by ste mali mať pri sebe. Ja taktiež preferujem nosiť v kapsičke nejaké to svetlo. A samozrejme tá kapsička je dosť veľká, takže vojde mi tu aj peňaženka, kľúče od auta, kľúče od bytu a mám zhruba dosť veľkú peňaženku, keď to takto vezmem. Takže po tejto stránke je to celkom fajn. Druhá výhoda takto mať zbraň je v tom, že môžete mať batoh a nezavadzia vám to.
Má táto kapsička ale aj určité nevýhody. Hlavná vec je, že máte na hrudníku niečo, čo vám zrazu nedýcha a tá výhoda trička sa zrazu tak trochu stráca. Na chrbte máte batoh, není to úplne OK. Druhá nevýhoda je, že keď máte krátke tričko, tak táto strana pri dlhej prechádzke vám začne už celkom slušne rezať do krku. Takže pokiaľ si to nedržíte cez batoh a máte to len tak na čisto, tak počase vás to začne trošku otravovať. Samozrejme, tieto zbrane sa dajú nosiť aj v klasickom opaskovom puzdre. Ale pokiaľ máme splniť literou zákona o skrytom nosení, tak by to chcelo minimálne dlhý kabát, no a ten zase v lete nosiť nebudem. Takže ja preferujem viac, keď niečo nosím rovnakým spôsobom v zime aj v lete. Je ešte niekoľko typov kapsiček, čo som nevyskúšal. Napríklad môžete mať klasické vonkajšie púzdro a je cez ňu taký obálčok. Nemám to ešte otestované, takže sa k tomu vyjadrovať veľmi nebudem. A možno niekedy v budúcnosti si to aj celé potestujem. Vyskúšame si teraz druhú vec. Nabijem si pištol a ten medvedík ma akože prekvapil. Budem mať nejaké tie 3 sekundy, čo je veľmi už taký čas na 10 metrov, to je bez šance, možno v takom hustom poraste, keby to bolo. Budem strieľať na terč vľavo, uvidíme, koľko rán vôbec sa mi podarí dostať za tie 3 sekundy do terča od vytasenia a potom to isté vyskúšame s revolverom a porovnáme si to celé. Takže nabíjam zbraň. Pozor. Tri rany, viacej to nevyšlo. Poďme sa pozrieť k terču. Dva celkom upotrebiteľné zásahy a toto bol posledný, takže nič moc. Dáme si revolver a budem strieľať na ten pravý terč. Takže zbraň mám nabitú. No a poďme na to. Strelec si pripravený? Áno. Pozor. Skúsme to ešte raz. Zachytil som sa u rukáv, ale vidíte, aj takéto niečo sa vám môže stať. Čo tak mať pre istotu vždycky po ruke vo vrecku nejaký sprej na medvede a skúsiť riešiť aj toto. Možno to bude malý tip na to, čo sa dá ešte iné robiť. Čo sa mi ale udialo, bolo to, že keď som snažil sa tasiť, nemám uspôsobené púzdro, sa mi zachytila táto časť a neodkrylo mi to ručku. Poďme si to vyskúšať ešte raz. Takže dal som jeden zásah, ale na terči není ani jedna rana. Poďme skúsiť znova. Pozor. Znova, ani len zásah. Poďme vyskúšať do tretice. Poďme na to. Pozor. Tá druhá už bola po funuse, ale konečne sa mi podarilo poriadne uchytiť ten revolver a mať zrovnané mieridlá. Predtým už som cítil, že sa mi čas kráti a snažil som sa to odpáliť, nezasiahol som nič v časovom limite. Tu som mal jednu v časovom limite 3 sekúnd, to bola táto a druhá už bola po limite, to bola táto. Takže zhodnote si sami, ak by som s tou zbraňou trénoval a trénoval s ňou veľa, tak by to určite niečo z toho bolo. Ale za takýchto okolností sa dá povedať, že s revolvermi nestrieľam tak veľa. Vyťahnem ho tak 2-3 krát za rok na strelnicu, vypálim si 50-100 nábojov a to je tak všetko, čo nastrieľam s revolverom do roka. Neviem, či strieľate s revolverom viacej a ako sa s ním pripravujete. Samozrejme, keď budete trénovať so svojou zbraňou a budete to robiť často, tak tie výsledky budú oveľa lepšie. Ale myslím si, že som na úrovni takého bežného laika so zbraňou, ktorý sem tam s niečím strieľa, no a tie výsledky nie sú vôbec oslnivé. Takže rozhodnite sa sami. Poďme ale ku rážam. Vyskúšali sme si v tomto videjku, ako sa strieľa so samonabíjacou pištolou s veľkým výkonom a ako sa strieľa s revolverom. A tento revolver je stredného výkonu. Videli ste. A ja som nebol veľmi schopný zasahovať spoľahlivo daný terč. Takže si musíte zvážiť, keď si kúpite 44 Magnum alebo Casula, že či dokážete ho efektívne použiť. Lebo prvá vec je mať zbraň, ukazovať ju kamarátom, pozri, aký mám kanón a vystrel si 2 rany.
zoberete ho na strelnicu, tam na 25 metrov si dáte papier, odpálite tam 10 nábojov, 20 nábojov, jednu krabičku nábojov a idete preč. A s tou zbraňou nebudete trénovať. Je iné použitie zbrane v stresovej situácii a iné na papier, kde máte úplný kľud. A zoberme si to takto. Takú stresovú situáciu, kde na vás útočí zviera, to si nevieme navodiť. Ale na strelnici, keď si tam dáte, čo je len jeden stresujúci faktor, ako je čas, začnete robiť chyby. A to ste videli aj pri tom, ako strieľam ja. Takže jedno také poučenie, ak chodíte do lesa, buďte pripravení. Lebo ja nosím zbraň, ale nosím zbraň preto, lebo policajt je príliš ťažký. Dúfam, že ho nikdy nebudem musieť použiť. Ale takisto, keď tu mám aj doma hasiaci prístroj, mám aj v aute hasiaci prístroj, dúfam, že ho nebudem musieť použiť. Dúfam, že nikdy. Mám ho, ak by na to prišla potreba a ak by to bola nevyhnutnosť. Ale ináč budem radšej pripravený, ako potom plakať, že niečo nemám. Ale majte so sebou takú zbraň, ktorú viete ovládať, s ktorou viete strieľať a ktorej spätný raz viete zvládať. Lebo ja vám teraz poviem, že Glock 20 v 10 auto je super búchačka. Vy si ho kúpite si 50 nábojov, napríklad nejakých Salier & Bellot, čo sme skúšali v teste a zistili sme, že je to úplne slabý ten náboj. Pôjdete s ním do lesa, budete sa báť z toho prvého výstrelu, že nič nezasiahnete, lebo uvidíte niekoľko videí na YouTube, ako to dvíha hlaveň, ako ten spätný ráz tí ľudia nevedia zvládať, alebo uvidíte nejakú dámu, ktorá keď vystrelí, tak jej buchne hlaveň po čele a vy sa toho budete podvedome báť, budete strhávať a budete nebezpečnejší svojmu okoliu. Aj keď tú zbraň používate, dávajte si pozor. Medveď by bol tamto 20 metrov odo mňa, ja nemôžem vedieť, že či tam o 200 metrov ďalej alebo 100 metrov ďalej nebude hubár. Môžem ho ohroziť, môžem zraniť iných vecí. Keď sme videli zábery, videí, ako medveď bežal v Liptovskom Mikuláši, okolo tam boli malé deti s kočíkmi, no strieľali by ste? Jasné, že nie. Máme videjko na internete, kde v Nízkych Tatrách Macík útočil na rodinku s deťmi, ktorí išli hore na chatu. Boli tam lyžiari, skialpinisti a len búchali tými 2 palicami a zvrieskli na ňo. Medveď si to rozmyslel, odišiel preč. Sú to možnosti, ako predísť konfliktu. Tá zbraň je fakt len vaša posledná záchrana. Nehovorím o tom, že Glock 20 je zlý. Môžete sa s ním zabaviť, je to dobrý pocit, je to ľahká zbraň. A nevravím vám ani taktiež, že budete potrebovať niečo oveľa viacej výkonnejšie. Aj s 9 mm nábojom dokázali v Amerike zastreliť medveďa aj grizzlyho. Sú o tom videjka. Zaútočil ten medveď, chlapík vypálil takých 7 rán z tých 7, čo mal a medveďa dal dole. Proste majte tú ochranu, ale dávajte si pozor, na čo ju využijete. A keď to zoberiem všeobecne, my sme v lese ale návštevníci. Takže keď chodíme do tých lesov, nemali by sme strieľať po všetkom. Proste byť trigger happy nie je fajn. A mali by ste využiť všetky možnosti na to, aby ste z toho konfliktu vyšli vonku. Odporúčam preto nosiť so sebou aj nejaký peprový sprej, lebo na medvede ten peprak funguje dosť slušne. Napríklad môj otec nosí Tetrao sprej a zatiaľ ho nemusel použiť, ale keď sme si pozerali testy na ňo, tak to fungovalo veľmi dobre. Takže fakt, ten medveď je doma v tom lese. A to, že uvidíte medveďa na 15-20 metrov, ešte neznamená, že na vás zaútočí, že vás zabíja, že vám ide o život. Z 99,9 prípadov ten medveď odíde, keď od vás vie. Ak ho vyplašíte, tak už je to niečo iné. A vtedy môže zaútočiť, alebo keď má samica mladé a môže sa vám niečo takéto stať. Ale vtedy je dobré byť pripravený. Pravdepodobne ho to sprejom odplašíte, ale pozor pri spreji jedna vec. A môžete si nastriekať sami do tváre, ak nemáte sprej, ktorý je so silnou dízou a dokáže vyfúknuť ten oblak tej peprovej zmesi na veľkú vzdialenosť. Pretože ak by ste mali nejaký slabúčky sprejík, povedzme obyčajní kaséri, ktorí nosia dámy v rukách, keď chodia cez tmavé uličky, tak sa vám kľudne môže stať to, že strieknete, fúkal proti vám silný vietor, nastriekate si do očí a ste v prdeli. A z toho dôvodu je možno dobre chodiť aj v dvojiciach v tých lesoch. Samozrejme, nie vždycky sa to dá, ale jeden má pri sebe pohotovosti zbraň, ak už vidí to zviera, ale druhý má pripravený sprej. Samozrejme, tiež treba dávať bach, aby ste nespanikárili a nepostrieľali sa. Ale vo svojej podstate toto sú dosť dôležité veci. Proste, a keď idete s obsom niekde, tak dávajte si pozor na toho vášho psa. Môže vyprovokovať tento útok.
Mojej priateľke sa stalo tuto vo Vodských vrchoch. Išla, prechádzala sa s hafanom a zrazu psík nechcel ďalej ísť. Tak mu vravala, poď. A potom, nie, tak nebol, bol na voľno. A zrazu sa asi 2-3 metre od nej začali hýbať kríky a začal medveď bručať odtiaľ. Vycúvala z toho, povedala psovi, že poď, ideme. A psík otočil sa a poslúchol. Ale zobrali sa, vycúvali a nič sa nikomu nestalo. Takže rátajte aj s týmto. Taktiež policajti raz zasahovali pred niekoľkými rokmi, videjko je na YouTube, ale zastrelili toho macíka nábojom 9 mm Makarov, potom ako už začal útočiť na auto. Zatiaľ týchto prípadov nie je tak veľa. Prešiel som v Rumunsku niekoľkokrát na motorke Transfagaráž, Transalpínu. Medveďa máte na 2-3 metre od seba. Väčšinou vám nič nespraví, len prejde okolo vás, ale to ak vám rastie hore a človek môže spanikáriť. Preto treba sa nejakým spôsobom pripravovať na ten stret. Za mňa, fakt, ak vidíte medveďa na nejakých tých 20 metrov, dobre, pripravte sa, vytazte si tú zbraň. Pripravte sa na to, že sa deje, ale pomaly z toho vycúvajte. Medvede nemajú až taký výborný zrak ako niektoré iné zvieratá, určite nie je také ako jastrab. Takže on sa môže postaviť na zadné a môže začať vetriť, počúvať, že skade ide ten zvuk. Neznamená to ešte stále, že na vás útočí, že ho máte zastreliť. A povedzme si pravdu, ak bude medveď na 25 metrov, uvidíte ho, on sa postaví na zadné, vy spanikárite, vyťahnete pištol, obtiahnite ju, zastrelíte toho medveďa, alebo ho zraníte, on zabehne niekde, tak problém budete mať vy. Proste zvažujte svoje konsekvencie. Ak vám na toho psa aj zaútočí, ale nebude ten medveď útočiť na vás, tak sa stále nejedná o krajnú núdzu. Spoločenská hodnota medveďa je vyčíslená na 5000 eur. Akokoľvek poviete, že ten psík je váš najlepší priateľ, člen rodiny alebo ostatné, jeho spoločenská hodnota taká vysoká nebude. Takže vy pôsobíte väčšiu škodu, ako chránite. Takže aj toto si zvážte. A keď už bohužiaľ sa ten pes bije s tým medveďom, tak čo vám ostáva? Môžete hodiť po tom medveďovi skalu, môžete začať vrieskať. Ale nemáte nárok zastreliť ho zatiaľ. Perfektné prednášky aj na túto tému robí Legisteum a odporúčam to všetkými 10. Proste a ten medvedík na tých 20 metrov na vás ešte nemusí zaútočiť. Aj keď sa na vás rozbehne, urobí 3 kroky, zastane. Vy môžete stále po ňom zvriesknuť. Proste urobte niečo, aby ste ten útok oddialili. Tá zbraň je fakt už posledná možnosť vašej záchrany alebo ochrany vašej rodiny, keď ste tam pri tom. A máte so sebou deti malé, máte so sebou manželku, priateľku, tak áno, ochránte sa. Ale to zviera na vás nemusí útočiť ešte. To, čo to zviera má v hlave, vy neviete, je to divá šelma. A povedzme si fakt, ono je tam doma. Ono sa mohlo vzdialiť. Viete, v lese, kto sa pohybuje často, tak osobne si myslím, že už každý z nás stretol medveďa, len o tom ani nevie poriadne. Lebo ten medveď, keď o vás vie, zistí, že ste človek, tak väčšinou vycúva, odíde. Áno, strácajú plachosť, ale oveľa väčšie nebezpečenstvo vám hrozí od diviačice s mladými. A úplne najreálnejšie, to použitie zbrane u nás na Slovensku je aj tak vždy proti nejakému psovi, ktorý je agresívny, ktorý na vás môže zaútočiť. A na hafana vám stačí aj 9. Dneska sme si o dosť viacej toho porozprávali, ako vôbec zastrieľali, ale táto problematika je taká široká a fakt treba zvažovať pre a proti. A jednu vec by som vám ale odporúčil, určite trénujte, keď si kúpite nejakú tú zbraň, naučte sa ju používať, trénujte aj s tým púzdrom, aké máte, lebo môžu k vám prísť také veci, ako sa mi dialo s revolverom, prvý raz som ho strčil do tohto púzdra, nevedel som ho vytasiť. To nie je boh vie čo. Takže zvážte si aj tieto veci. Dúfam, že sa vám táto epizóda páčila, niečo ste sa možno nové dozvedeli, niečo vás zaujalo. A ak sa vám páčila, dajte prosím na subscribe, nášmu kanálu to pomôže veľmi a vás to stojí iba pár sekúnd. Ak like, nejaký komentár, čo si o tom vymyslíte. No a trénujte a držte sa pri ďalšej epizóde. Čaute.